dioptrie majú dynamický vývoj, to znamená, že vy odstránite dioptriu -6 a za 5 rokov bude mať zase -2, tak pri niektorom type operačnej techniky sa už tie dioptrie ďalej nedajú odstrániť. Pri inom type sa dá ešte ďalšia dokorekcia urobiť. Aj takto budú znieť zdravé reči. Pri vysokých dioptriách sú vraj ideálnym spôsobom, ako sa ich zbaviť operácie. Mnohí sa však možno operácie obávajú a tak radšej stále volia nosenie okuliarov, aj keď majú možno hrubšie sklá a nie sú príliš pohodlné, alebo zvolia kontaktné šošovky. Aké máme v dnešnej dobe možnosti operácie očí? Pri vysokých dioptriách sa dnes už budem rozprávať s primárom očnej kliniky Neovízia Radovanom Pivovarčím. Dobrý deň, vitajte v Zdravých rečiach. Dobrý deň. Podcast Zdravé reči vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Vypočujte si aj našu novinku. Podcast Zdravý rozum plný užitočných rád pre každého. Meníme ponuku podcastov k lepšiemu. Keď sa povie, mám vysoké dioptrie, čo si pod tým môžeme predstaviť, aké rôzne ochorenia a možno si povedzme aj škály, pretože niekto povie, že ja mám nízke dioptrie, ja si dávam okuliare iba keď je šero a som v aute a šoferujem, a niekto ich má naozaj vysoké, že je to viditeľné na prvý pohľad, ako sme už spomínali, hrubé skla. Treba si to určite rozdeliť. Vysoké dioptrie, teda celkovo dioptrie rozdeľujeme na nízky stupeň krátkozrakosti, čiže mínusových dioptrií, stredný stupeň a vysoký. Do -3 dioptrií je nízka krátkozrakosť, od 3 do 6 je stredná a 6 a viac je vysoký stupeň krátkozrakosti. Pre ďalekozrakosť, čiže plusové dioptrie, to platí troška inak a tam je to do 6 a nad 6 dioptrií, čiže nízky stupeň a vysoký stupeň ďalekozrakosti. Čo sa týka možnosti riešenia, samozrejme do -3 dioptrií teoreticky je to aj výhoda pre vás ako pre pacienta a vždy závisí troška aj od veku, v ktorom oslovíte lekára v refrakčnom centre, že či sa s tým dá niečo robiť a čo sa s tým dá robiť. To sa týka do 3 dioptrií. Viete fungovať aj bez okuliarov, teoreticky, keď nerobíte nič, pričom musíte mať naozaj ostrý zrak, čiže šofér z povolania, nočné šoferovanie, detaily do diaľky, tak aj keď tak povedané, že poloslepý, ale viete fungovať bez okuliarov do diaľky. Na blízko problém nie je, pretože tie mínusky vám výrazne zlepšujú videnie na blízko a viete fungovať kancelária, počítač do nejakého pol metra viete úplne bez problémov celý život prežiť. Ale samozrejme, keď športujete a keď sa musíte rýchlo rozhodovať na diaľku, alebo keď veľa trávite času v zlom svetelných podmienkach, tak aj -3 dioptrie sú už veľa a treba s tým niečo robiť. Väčšinou v takomto prípade je ideálna laserová refrakčná chirurgia, ak sú splnené všetky podmienky, čiže tie vyplývajú samozrejme z nejakého kompletného predoperačného vyšetrenia. Čiže nemali by sme nájsť žiadny problém, ktorý by nás mal zabrzdiť alebo vystríhať pred nejakým zákrokom laserovým. Ako náhle by nás vystríhal, tak do tých 3 dioptrií pravdepodobne zostaneme len v nejakom sledovaní a neodporúčime nič iné, len tie kontaktné šošovky alebo okuliare. V rozsahu 3 až 6 dioptrií je to troška vyhranenejšie, lebo pacient je reálne slepý. Bez okuliarov nie je schopný fungovať do diaľky a v podstate už ani na blízko, pretože to miesto alebo ten bod najbližšieho ostrého videnia už je tak blízko pri očiach, že to vidíte. Možno niekto pozerá do mobilu na 10 cm, to je strašné na súčasnú dobu a ak to tomu človeku nevadí, tak minimálne je to nepoužiteľné pre prax. Aj v práci, aj v bežnom živote. Nad 6 dioptrií to už je, nazveme to, že patologický stav, ktorý jednak je problém, že je dynamický, čiže veľmi veľa, alebo veľmi často sa stane, že pacienti, ktorí možno v nejakých 10-12 rokoch začínajú nosiť prvé okuliare, tak niekomu sa to zastaví v tej prvej, v tom nízkom stupni, niekomu v strednom, ale ak dosiahnu už relatívne skoro takéto vysoké dioptrie 6 a viac, tak je vysoký predpoklad, že tie dioptrie budú narastať celoživotne. Aj keď stále menšou rýchlosťou, intenzitou, tempom, ale budú narastať. Od čoho závisí to tempo? Možno, či je to naozaj iba od jednotlivca, alebo sú nejaké predispozície možno geneticky dané, že ten zrak bude zhoršený? Geneticky dané.
Takže ak majú rodičia alebo prarodičia refrakčnú chybu, pravdepodobne ju budete mať, ale viete si ten stav zhoršiť alebo teda urýchliť vývoj aj napríklad tým sa zistilo, že práca na blízko zvyšuje riziko, že budete mať mínusové dioptrie v dospelosti. Čiže práca na blízko akákoľvek u dieťaťa. Dieťa v štádiu, keď sa vyvíja, by malo tráviť dostatočný čas aj vonku, keď všetky svaly, ktoré zabezpečujú zaostrovanie a funkčnosť oka sú relatívne uvoľnené a oko má čas nejakým spôsobom relaxovať, ale ako náhle je to nejaká práca na blízko, čiže od čítania až po ručné práce, modelovanie, malovanie, čokoľvek, aj mobil, aj počítačové hry, ako náhle trávi viac času alebo maximum svojho času voľného na blízko, tak je vysoké riziko, že v dospelosti bude mať mínusové dioptrie. A takisto bolo aj zistené, že vysokoškolsky vzdelaní ľudia, čiže tí, ktorí študovali do 25-ky, tak budú nosiť mínusové okuliare v porovnaní so stredným a nízkym vzdelaním. Sedeli veľa nad knihami. Možno aj po nociach. Presne, a tým pádom sa ten zrak asi zhoršil. Presne v tomto to je. Čiže to je ten vplyv prostredia plus genetika. V prípade, že mám dioptrie, či už tie nízke alebo vysoké, spomínali ste laserovú operáciu očí, môže ju absolvovať, predpokladám, ktokoľvek z tejto skupiny ľudí, ktorí majú problém s dioptriami, alebo je aj nejaká skupina ľudí, ktorým laserovú operáciu očí neodporúčate? To vyplynie presne z toho predoperačného vyšetrenia. Teoreticky môže absolvovať refrakčnú laserovú operáciu každý, ale sú rôzne metódy a tým pádom aj rôzne obmedzenia, alebo teda dioptrický rozsah danej metódy, pri ktorom je táto metóda odporúčená. Čiže tie najnižšie dioptrie sú možné, alebo je možné ich odstrániť ktoroukoľvek metódou, ale keď sa posúvame do tej opačnej, čiže nad 6 až 8 dioptrií, niektoré metódy to zvládnu bez problémov a niektoré už dosahujú maximum svojich technických možností a tým pádom aj, nechcem povedať, že ohrozujú pacienta, ale je na príklade je situácia, že pacient má 8 dioptrií, má nejakú hrúbku rohovky a keďže vieme, že operácia laserová refrakčná sa robí tým, že stenšujete hrúbku rohovky do určitého profilu a ten profil zabezpečí, ako by ste znižovali dioptrie, mínusové dioptrie oka, ale keď prekročíte určitú hranicu stenšovania, tak už to začne byť potenciálne nebezpečné. Nehovorím, že sa to nesmie spraviť, ale je to už taká hranica, že keď sme hovorili, že dioptrie majú dynamický vývoj, to znamená, že vy odstránite dioptriu minus 6 a za 5 rokov bude mať zase minus 2 dioptrie alebo minus 3 dioptrie, tak pri niektorom type operačnej techniky sa už tie dioptrie ďalej nedajú odstrániť. Pri inom type sa dá ešte ďalšia dokorekcia urobiť a zase sa dostane pacient na nulu, čiže vidí zase na diaľku bez problémov. A vtedy je otázka, že či vôbec podstúpiť už tú prvú laserovú refrakčnú operáciu alebo ponúknuť pacientovi priamo iný operačný postup, napríklad implantáciu vnútroočnej šošovky, ktorá sa pridáva k vašej šošovke. My ju nazývame kontaktná vnútroočná šošovka, ktorá odstráni všetky dioptrie, ale rohovky sa pritom ani nedotkneme, čiže nestenšíme ju. A celý život pacient má pred sebou tým, že ak sa niekedy dioptrie zhoršia, tak sú dve možnosti. Alebo tú vnútroočnú šošovku vymeníme za silnejšiu, alebo odstránime ten novo nadobudnutý stav dioptrický z rohovky. Čiže kombináciou. Áno, toto sme teraz načrtli akoby dve metódy, laser plus táto druhá vnútroočná šošovka. Existujú ešte nejaké? Viem, že aj tých laserov je asi niekoľko druhov, tak pre nás laikov, ktorí neoperujeme a nemáme úplne jasno v tom, aké tieto metódy sú k dispozícii, existujú kategórie rôzne? Ak áno, tak aké ešte? Vývojovo najstarší typ sa nazýva PRK. Je to povrchová metóda, keď priamo laser pôsobí na povrch rohovky a odparuje z nej určitú vrstvu. To je metóda, ktorá prišla hneď po revolúcii, čiže v 92. na Slovensko a aj vo svete je to metóda, ktorá bola najstaršia. V súčasnosti je relatívne často, teda percentuálne často používaná, ale prešla si svojím vývojom, čiže aj má také mierne akoby rozvetvenia, ale vždy je to princíp taký, že z povrchu rohovky odstránite nejakú časť tkaniva.
tým ale nezvratne poškodíte alebo zmeníte povrch rohovky a má to aj svoje nežiaduce účinky. A je to tá metóda, o ktorej sa hovorí, že pacient pretrpí prvé 2-3 dní v bolestiach v šere so zatvorenými očami a nadáva si, že vôbec na to išiel. A to sa ešte stále používa? To je tá metóda, ktorá je najstaršia, robí sa v súčasnosti stále. Už aj tá bolestivosť je iná, ako bývala predtým, pretože sa zistilo, že kontaktná šošovka, ktorá sa dá na oko hneď po operácii, zjemní, prekrie ten odhalený povrch rohovky a bolestivo sa zníži možno o 60%, ale napriek tomu je to tak, aj hojenie je predĺžené, alebo to relatívne dlhšie v porovnaní s ostatnými metodami. Aj návrat alebo úprava videnia do ideálneho stavu pooperačného trvá niekoľko týždňov. To je prvá generácia PRK. Potom je druhá generácia, ktorá nastúpila asi 10 rokov na to, sa nazýva LASIK. A sú zase rôzne vetvy, ako sa to robí. Láskavejší názov. Áno, LASIK. LASIK znamená, že sa celá operácia odohráva pod povrchom rohovky, ale až potom, keď si povrchovú vrstvu rohovky odklopíme v hrúbke zhruba 100 až 120 mikrometrov, taký nazvem to lalok. Áno. Odstránia sa dioptrie opäť tým istým spôsobom, že excimerovým laserom a ten lalok sa preklopí naspäť a prekrie tú operačnú ranu a toto sa zahojí behom pár dní. Tá rana alebo ten rez sa v prvých fázach robil pomocou vysokofrekvenčného keratotómu a to je taká, ako by nazval by som to rýchlo kmitajúca žiletka, ktorá ide po povrchu oka alebo nôž, ktorý toto spraví, pripraví ten rez, to sa odklopí, zaklopí naspäť a videnie sa behom 24 až 48 hodín dostane do stavu, ktorý pacient očakával. Hojenie síce prebieha na 2 úrovniach. Tým, že sa neporuší celý povrch, ale iba drobná taká kruhová ranka, tak pacient pociťuje možno 3-4 hodiny rezanie piesok v očiach v deň operácie, ale na druhý deň vie už fungovať. Aj vidí. Ale má to inú nevýhodu, že tá plošný spoj alebo plošná rana, ktorá vznikla s tým odklopením a zaklopením nejakej plochy, tak tá sa hojí veľmi pomaly, dlhodobo. To môže byť aj v mesiacoch až rokoch a nikdy nedosiahne už takú kompaktnosť ako nedotknuté tkanivo. Čiže to je troška nevýhodou tejto metódy, ale zase je obrovskou výhodou na druhej strane je, že sa dá opakovať. Čiže túto metódu odklopením a zaklopením viete urobiť 2 až 3 krát. Opakovanie odstrániť dioptrie počas života človeka. No a veľkou pomôckou bolo, keď sme ten mikrokeratóm, ten vysokofrekvenčne pohybujúci sa nôž vymenili za femtosekundový laser a ním to vieme spraviť krásne, elegantne odstrániť ten pocit, že vám niekto reže oko, ale je to asi 6-7 sekundová záležitosť, po ktorej sa ten flap iba odklopí, alebo ten lalok odklopí. Iným spôsobom to funguje, ale je to super, rýchle, bezpečné. Potom sa zase excimerom odstránia dioptrie. To je druhá generácia. A teraz máme generáciu tretiu, nazýva sa Relax Smile. Je to operácia, ktorá je určitým spôsobom kombináciou. Je úsmevná, áno, lebo na povrchu pri detailnom vyšetrení rohovky zostane len taký polmesiačikovitý vstup do rohovky a vyzerá ako úsmev, takže sa ako smajlík, takže sa to aj podľa tohto nazvalo Relax Smile, ale smile znamená v angličtine vybratie šošovkovitého útvaru rohovkového tkaniva z rohovky. Čiže Small Incision Refractive Lens Extraction. Je to skratka. Pekne to vyšlo do slovíčka smile. Tak, snažili sa. Hej. No a táto metóda je zase iná, pretože nepoužíva excimerový laser, je to len femtosekundový laser a princípom je to, že pod povrchom, opäť sme pod povrchom rohovky, čiže ten zostane v podstate intaktný, sa vytvoria 2 na sebe rezy, ktoré
medzi ktorými je hrúbka tkaniva zodpovedajúca vašim dioptriám. A tá hrúbka tkaniva sa potom pomocou pinzety len vyberie cez ten drobný smajlikový rez, ktorý má zhruba 3 mm. A je to. Mne sa páči, ako sa pri tom usmievate, ono to znie pre nás veľmi komplikovane, my čo tie operácie nevykonávame, aj strašidelne. Treba sa takej operácie báť, pretože sme v úvode hovorili, že mnohí ju odkladajú alebo nechcú absolvovať aj napriek tomu, že by sa im zišla. Teraz hovoríme o ľuďoch, ktorí už majú tie dioptrie vyššie a naozaj nevedia fungovať bez tých okuliarov počas dňa, že si ich dajú iba sem tam. Čo poviete takýmto pacientom? Je hriech, keď neabsolvujú tú operáciu? Viem, že ste hovorili, že je to veľká úľava pre nich, len asi nie každý má tú odvahu, keď počuje aj ten priebeh a čo sa s tým okom všetko deje. Samotná operácia nie je to, čo ste sa pýtali, že či je nebezpečná, tak nebezpečné je zlé rozhodnutie sa pre operáciu, ktorá nie je pre vás vhodná. Nebezpečné je sa rozhodnúť pre operáciu celkovo, pre pacienta, ktorý nemal ísť na operáciu. Čiže tam je o mnoho skôr nastáva tento problém a to je výberom pracoviska a výberom metódy, ktorá je pre vás vhodná. Ako spoznáme, či sme sa ocitli v správnom pracovisku, pretože už sme počuli rôzne príbehy, áno, či už sú to mýty, alebo sa to reálne stalo? Spoločnosťou minulý rok, aj tento rok ešte aj bude určite, lebo tých prípadov je viacero a vynárajú sa stále nové. Takže neexistuje jednoznačné pravidlo, pretože jedna vec je reklama, jedna vec je naozaj už keď prídete na pracovisko a vidíte to nejaké prostredie a ako prebieha to vyšetrenie, kto vás vyšetruje, ako dlho to trvá, ako detailné. Samozrejme sú aj referencie, niekedy dôležité, a to myslím úprimné referencie, čiže skôr priateľov, známych a rodiny, ktorí niekde boli a nejakú skúsenosť majú. Reklama, marketing je samostatná kapitola, tam sa dá hrať aj s číslami, aj s názormi, aj zatajiť, aj preexponovať niečo pozitívne a naopak utlmiť niečo negatívne. Čiže jednoznačné odporúčanie je čo najviac informácií si zohnať o pracovisku, kde idete, kde sa rozhodnete nakoniec skončiť a požiadať ich o nejaké riešenie svojho dioptrického problému. Dokonca to je základ. Počula o prípade, že v podstate človek absolvoval v jeden deň aj operačné vyšetrenie a hneď ho v podstate išli operovať. To je zrejme ten zrýchlený postup, tak toto nemá vyzerať. Nemalo by to tak vyzerať. Niektoré metódy sú jednoznačne škodlivé, ak sa urobia v jeden deň. Pretože sú niektoré kroky počas vyšetrenia, ktoré keď spravíte, tak samotná metóda operačná už potom nemusí byť dostatočne presná, ak sa to robí v jeden deň. Takže a hlavne ušetriť čas jedna vec a navodiť si nejaký stav, ktorý vám doživotne zmení a nechcem povedať rovno, že poškodí zdravie i na čo ste šetrili čas a peniaze, keď budete mať nejaké trvalé následky. Myslím, že tam otázka vôbec takto by nemala znieť. Že žiadne zľavomaty a jedno oko zadarmo a tak ďalej. A plus v jeden deň operácia aj vyšetrenie a operácia, tak to nie je naša cesta. Nemyslím si, že to je správne. Čiže vyšetrenie, výber pracoviska, výber metódy a potom samotná operácia je rýchla, elegantná, keď je skúsený chirurg, tak je pre pacienta, a to je moja skúsenosť, čo hovoria pacienti na druhý, alebo hneď po operácii povedia, že takto si to vôbec nepredstavovali. Oni samozrejme vôbec nevedia, čo si majú predstaviť. Oni len počujú, čo im my povieme, ale viac menej tomu neveria, pretože aj tak si predstavujú horšie. Tá skúsenosť je neprenosná a samozrejme je to tam cítiť ten strach, keďže ide o zrak, ktorý je pre nás veľmi dôležitý. Tak ako sa bojíte akéhokoľvek invazívneho, či už vyšetrenia alebo operácie, tak potom všetci povedia, že zubár bol horší. Hovoríte, že by ste sa báli, ale na vás nevidím okuliare. Dokonca sa mi zdá, že nemáte ani kontaktné šošovky. Otázka znie, či máte taký výborný zrak, alebo ste dokonca aj operáciu podobnú absolvovali. Absolvovali. 20.10.2010 bude výročie 13. čo som absolvoval. A neľutujete? Operáciu. Keby som vedel, že to je také, ale to som zistil, až keď som s tým začal robiť, tak by som
nebol by som čakal až tak dlho. Pretože sa hovorí, tiež koluje taká informácia éterom, že niektorí oční lekári túto operáciu neabsolvujú a stále nosia okuliare. To možno pre pacientov pôsobí takým odradzujúcim dojmom. Ak nemôžete niečo reklamovať alebo teda niečo vychvalovať, keď to sám nedodržiavate, je to kontraproduktívne. My aj na pracovisku sme si dali taký záväzok, že u nás okuliare nikto nosiť nebude, pretože z tohto presne dôvodu, takže ak niekto potrebuje nosiť a nemôže ísť na operáciu, tak nosí kontaktné šošovky. Teraz troška stárneme, čiže nastáva ďalšia situácia, to sú okuliare na blízko, čiže do diaľky vidia excelentne zamestnanci, ale čo s blízkom, to sme ešte nedoriešili. Všetci pôjdu pod laser. To sme ešte nedoriešili. Takže ja som absolvoval operáciu, išiel by som na ňu hneď. Aj keď teraz by som si už dal urobiť novšou metodou? Relax Smile. Ja mám lasík urobený, ale teraz by som asi išiel do Smile. Ešte keď sa vrátim k skupine ľudí, ktorí by operáciu nemali absolvovať, počula som, že ženy, ktoré sa chystajú mať bábätko alebo sú tehotné podobne, by mali počkať, kým majú deti a až potom si dať tie oči zoperovať. Toto je pravda? Alebo je to prežité. Je to prežité. Jednak je už dávno prežité to, že by mali počkať po pôrode, pretože vysvetľovalo sa to alebo obhajovalo sa to čakanie tým, že ten tlak, ktorý matka budúca vytvorí pri pôrode, môže poškodiť rohovku oka alebo celkovo oko. Nie je to pravda. Nič také sa nepotvrdilo. Ani či už ste po operácii alebo máte krátkozrakosť a idete na pôrod. Takisto bola tendencia ešte pred 20 rokmi. Gynekológ, pôrodník si vyžadoval od nás vyjadrenie, či žena, ktorá nosí mínusové okuliare, čiže ten najvyšší stupeň 6 a viac, že či môže byť pôrod vedený štandardne, alebo musí ísť automaticky na cisársky rez. Ani toto sa nepotvrdilo, že ženy s vysokými dioptriami, či už bez alebo po operácii, sú nevhodné na vedenie pôrodu štandardne, alebo teda či jednoducho sa musia prekonvertovať, aj keď to nechcú ísť. Myslím, že toto je už dávno za nami. Napriek tomu niektorí gynekológovia to žiadajú a napriek tomu niektorí oftalmológovia to aj potvrdia, že mala by ísť na cisársky rez budúca matka tým, že to môže poškodiť oči. Nie je to pravda. A takto vznikajú ale potom v éteri, vo verejnosti rôzne dezinformácie. Ale niektoré dezinformácie sú len prežité a nikto to nevysvetľuje. My sme mali aj prednášku na kongrese gynekológov, kde sme o tomto hovorili, že jediný dôvod, prečo by mal kvôli očiam spozorne gynekológ a pôrodník je diabetes. Čiže cukrovkové zmeny na očnom pozadí, ale nie krátkozrakosť. A to platí samozrejme aj pre operáciu. Čiže keď že gravidita a následné kojenie a všetky hormonálne zmeny, ktoré v matke sú počas gravidity a počas kojenia, môžu ovplyvniť dioptrie, čiže určitým spôsobom môže dôjsť k progresii vývoja mínusových dioptrií, tak to neznamená, že musí čakať až do odrodenia všetkých potenciálnych detí v budúcnosti, aby si mohla dať urobiť korekciu dioptrií. Môže ísť na korekciu kedykoľvek a jedine nie, keď je tehotná a keď kojí. Kvôli liekom a kvôli vyšetreniam. A tým, že máme metódy, ktorými vieme operáciu akoby refreshnúť, a ten stav zase navrátiť, tak aj toto úplne odpadáva. Čiže podľa mňa nemusia sa báť, nemusia čakať, nemajú na čo čakať, pretože ten život, ktorý už mohli byť bez okuliarov, im nikto nevráti. Dobre, poďme si teda nasimulovať situáciu, že sa pacient rozhodne operáciu absolvovať, sedí u vás, predpokladám, že prichádzajú na rad predoperačné vyšetrenia. Čo to všetko obnáša pre pacienta? Pripravte sa zhruba na 2 až 2,5 hodinové vyšetrenie s tým, že je tam komplex technických zariadení, prístrojov vyšetrovacích, ktoré musíte absolvovať, je ich zhruba 10 a od vyšetrenia naozaj reálne dioptrií, ktoré máte, od vyšetrenia anatomického vyšetrenia oka, od vyšetrenia slzenia, od vyšetrenia
presvietením štruktúr oka, čiže či tam nie sú nejaké patologické zmeny a potom ide vyšetrenie funkčnosti, čiže či to oko reálne aj s okuliarmi je schopné dosiahnuť 100% kvality videnia, čiže je tam nejaké optometristické vyšetrenie, tak ako keď idete do optiky a sklička vám skúšajú v princípe to isté, len troška technicky upgradenuté na elektroniku, ale toto všetko musíte absolvovať, aby sme sa dostali k tomu, že ste schopní a schopná ísť na operáciu. Potom sa ešte rozkvapkajú zrenice, aby sa zistil, aký je stav vašej šošovky, či nemáte náhodou nejaký skôr nastupujúci sivý zákal. A potom pozrie sa očné pozadie u lekára a následne až na konci je nejaký rozhovor s lekárom, ktorý vám podľa tohto zoznamu zistených informácií medicínskych o vás odporúči tému vhodnú metódu operácie. Najvhodnejšiu metódu a či vôbec. Áno. Hovorili ste o pár sekundách, čo sa týka samotnej operácie. To platí pri všetkých metódach? Samozrejme, samotná operácia znamená, že keď niekto manipuluje s vašim okom, to sú sekundy. Excimerový laser, to je tá najstaršia metóda. V závislosti od veľkosti dioptrie to môže byť od 3 do 15 sekúnd pôsobenie lasera na vaše oko. Pri metóde LASIK sú to 2 kroky. V prvom femtosekundový laser, čo trvá 6 sekúnd. V druhom excimerový laser, ktorý je presne ten istý excimer, čo v tej prvej metóde. Čiže to môže byť naozaj zase od 3 do 15 sekúnd podľa výšky dioptrie. Pri tretej generácii Relax Smile štandardne operácia má zase 2 časti. Prvá časť je femtosekundová, tá trvá 8 sekúnd, pri ktorej vám ten prístroj vytvorí všetky rezy, všetky vstupy, všetko urobí sám. A v druhom kroku, ktorý trvá asi 2 minúty, sa vyberie tá časť tkaniva, ktorá je tam akoby navyše, ktorá odstráni tie dioptrie. Čiže rýchly proces. Veľmi rýchly proces. To, že sa musíte nejako pripraviť, presunúť na sálu, že sa musí nejaká toaleta, alebo teda sterilné očistenie okolia oka, že sa naloží rozvierač, že nejaký rozhovor tam je a tak ďalej, tak pobyt na sále obe oči spolu nie je dlhšie ako 10-15 minút. Operujete vždy obe oči naraz, alebo po jednom, od čoho to závisí, či možno aj pacient si môže vybrať, že si tú operáciu rozdelí na 2 časti, alebo idete rovno do oboch očí? Veľmi praktické je, keď sa operujú obe oči. Tá technológia už dospela do štádia, keď sa štandardne operujú obe oči a nikomu to ani neodporúčam, ani pre istotu, keby mal niekto taký rešpekt, že ako budem reagovať na prvé oko. Je to úplne zbytočné, čiže naozaj je to vysoko bezpečné, keď sa dodržia všetky štandardné postupy a keď pacient spolupracuje. Samozrejme, tam je ten na konci ešte ten veľmi dôležitý parameter a to je kľudný spolupracujúci pacient, informovaný a tak ďalej. Keď som 100% pacient, čo ma potom čaká, keď opustím vaše pracovisko? Predpokladám, že po operácii môžem ísť rovno domov. Ako vyzerá rekonvalescencia, kedy možno prichádzam na kontrolu, ako sa musím k tomu oku, očiam správať, aby všetko dobre dopadlo a hojilo sa tak, ako má? Čo je možno zaujímavé a nevšedné, že oči sa nemusia prelepovať po týchto operáciách. Čiže pacient vie relatívne fungovať, relatívne by mohol aj sám odísť z pracoviska nášho, ale nie je to také jednoduché, pretože zhruba do pol hodinky od operácie začne výrazne slziť, začne pociťovať piesok, rezanie v očiach, bude svetloplachý, to znamená, že pre ňo bude pohodlnejšie a príjemnejšie mať zatvorené oči alebo byť v tmavých okuliároch v tmavšom priestore. Takže vždy doporučujeme mať sprievod na cestu domov. Hneď po operácii dávame čas na oddych, zhruba 15-20 minút, následne je ešte kontrola, či operácia tým, že prebehla bez problémov, to je prvá podmienka, ale že či tam niečo nie je, čo by bolo treba doladiť, prípadne zobrať na sálu späť, nejaká myhalnica, čokoľvek, že čo by mohlo ešte, aby tú prvú kontrolu mali sme za sebou. Následne môže ísť pacient domov. V ten deň má maximálne kľudový režim, ideálne keď sa ani nedotkne oka, jedine, že by si kvapol kvapky, ktoré si má kvapkať pravidelných intervalov zhruba každú hodinu, hodinu a pol, umelými slzami, antibiotika, kortikosteroidy a tak ďalej. Na druhý deň, a ideálne keď si ľahne spať, to je super. Na druhý deň ráno býva kontrola, 99% pacientov vidí už 100% oboma očami, ešte môžu pociťovať mierny pocit rezania, ten piesok v očiach
a videnie kolísavo sa stabilizuje zhruba do 5 týždňov. Kolísavo znamená, ako kvalitne si kvapkáte kvapky, podľa toho, či ste vnútri, vonku, od vlhkosti, od klimatizácie, od teploty, od námahy, od pitného režimu vášho a tak ďalej. A aj od toho, či ste nosili kontaktné šošovky pred operáciou, či ste si tým už v minulosti nenavodili nejaký syndrom suchého oka. Takže to všetko ovplyvňuje rýchlosť návratu do normy. Čo sa týka obmedzení, tak je dôležité povedať, že každá metóda má zase svoje určité pravidlá. PRK, čiže PRK a SMILE majú relatívne veľmi rýchly návrat, čiže o 5-6 dní môžete v podstate robiť všetko okrem plávania a sauny, pretože zdroj infekcie pre oko, ktoré je utlmené kortikosteroidmi, je potenciálne rizikový. Po akej dobe môžeme potom opäť to plávanie a saunu pridať? Mesiac, plávanie a sauna. Pri metóde LASIK sa odporúča ten šetriaci režim natiahnuť dvojnásobok, čiže zhruba na 14 dní, pretože to hojenie prebieha relatívne pomalšie a tam v tom prvom období aj nejaký masívne trenie alebo úraz alebo šúchanie oka, čo pacienti podvedome ani si neuvedomia, že urobia, tak to môže byť potenciálne rizikové a už úplne rizikové nejaké kontaktné športy a loptové hry, keď vám hrozí nejaký úraz. Čiže tam je to natiahnuté na dlhší čas, ale plávanie takisto mesiac. Predpokladám, že pacienta aj upozorníte, aby tieto veci nevykonával, má to na papieri aj spísané. Keď už som absolvovala aj túto rekonvalescenciu, znamená to, že ste ma zbavili úplne mojich dioptrií? Som ako keby na nule, že nemám so zrakom žiaden problém? Viem sa ich úplne zbaviť takouto operáciou? Viete sa ich úplne zbaviť v závislosti od toho, koľko ste mali pred operáciou a akú máte hrúbku rohovky. Existujú aj naozaj kombinácie, aj rôzne, nazvem to, že operácie so zámerom, alebo keď má pacient 48 rokov a má -4, tak rovno mu povieme, ak by sme vám odstránili -4 dioptrie vo vašom veku 48 rokov, tak na druhý deň po operácii už neprečítate na mobile najmenšie texty. Preto, že tie vaše mínusky v súvislosti aj s vašim vekom pôsobili ako okuliare na čítanie. Takže my sme vám odstránili okuliare na čítanie, excelentne vidíte do diaľky. Na blízko sa stanete normálnym človekom a normálny človek vo vašom veku už nemôže vidieť 100%, čiže mobilový text alebo inzeráty v novinách bez okuliarov. A preto mu ponúkneme možnosť, že mu neodstraníme -4 dioptrie, ale -3. Zostane mu -1, čo ho zbaví závislosti od okuliarov do diaľky pri športe a všetkých aktivitách outdoorových, ale nepripraví ho ešte aspoň na 4 roky o videnie na blízko bez okuliarov, napríklad. A je to individuálne, opäť sme pri tom. Hovorí sa veľakrát, čo sa týka ešte z kategórie mýtov, že niekto po takejto operácii oslepol a ľudia sa preto boja ísť na tú operáciu. Môže sa to stať, že sa to oko nejakým spôsobom počas tej operácie, ako to nazvať, zmení, zlakne a niečo nastane a zrazu oslepneme? Výraz oslepnutie je veľmi široký a veľmi zavádzajúci, tak ako keď máte, aby sme si to nejako vedeli pripodobniť, prestať chodiť a krývať sú dve rôzne formy. Takže oslepnúť v ponímaní presnej terminológie očného znamená tma pred okom. Takže oslepnúť znamená, že nevidíte ani rozdiel medzi svetlom a tmou. Tento stav pri laserovej refrakčnej chirurgii nastane s takou nízkou pravdepodobnosťou, že sa dá povedať, že nenastane. To, že videnie po operáciách, keby došlo k nejakým komplikáciám, a to je jedno, či to bolo zlej indikácie, zlej vybratej metódy alebo správnej metódy s komplikáciami počas operácie, alebo všetko prebehlo bez problémov, ale hojenie neprebehlo tak, ako malo prebehnúť, tak samozrejme môže nastať situácia, že videnie nedosiahne po operácii 100%, alebo nedosiahne toľko, čo človek videl pred operáciou s okuliarmi, ale to neznamená, že oslepol. To znamená, že zo 100 sa dostane na úroveň 70, 60 a tak ďalej, nejakého percenta poklesu. Závisí od toho, čo sa stalo. Ale aj to sú tak málo štatisticky významné čísla, že
keď sa na to, čo som už opakovane hovoril, keď dodržíte všetky štandardné postupy, tak riziko je veľmi, veľmi malé. A v podstate môžeme žiť opäť kvalitnejšie. Ako dlho vydrží efekt operácie? Aj to sa hovorí a názory sa rôznia. Niekto povie, že to už je do konca života. My sme si už pri niektorých metodách hovorili, že sa dajú opakovať jedna z nich aj 3-krát. Dá sa vyčísliť presne alebo nejak percentuálne, ako dlho v takomto stave po operácii ostanem? To sa dá viac menej predvídať aj z vývoja vašich dioptrií pred operáciou. Čiže keď je stav taký, že ste od 2. triedy na základnej škole nosili 3,5 a máte 23 rokov a idete sa a rozhodli ste sa pre operáciu a za ten čas ste nemenili dioptrie, ale iba rámiky, alebo iba vymieniali tú istú dioptriu v kontaktných šošovkách za nové čerstvé šošovky, tak predvídateľnosť, že nikdy sa vám tá dioptria nevráti, je skoro 100%. Ako náhle vieme, že pacient každé 2 roky musel zvyšovať v okuliároch dioptrie, tak my vás nezbavíme choroby, ktorú máte, a to je vaša krátkozrakosť, ale zbavíme vás aktuálneho dioptrického stavu. Takže keď máte 3,5 dioptrie teraz, tak 3,5 dioptrie vám zajtra už nebudete, ale to, že o 2 roky sa vám niečo nevráti, sa nedá vôbec predvídať, skôr naopak, dá sa to očakávať. Čiže sú ľudia, ktorí idú raz na operáciu za celý život a celý zbytok života až do vývoja sivého zákalu, niekedy okolo 60-ky majú postarané. Sú ľudia, ktorí bohužiaľ sú dopredu upozornení na to, že musia očakávať, že tá operácia má len dočasný účinok a niekedy alebo sa urobí do korekcie, alebo si zvyknú, že niečo tam zostane. Keď sa vrátim do minulosti, spomeniem si, že niektorí moji spolužiaci na škole mali astigmatizmus, to sú tzv. Cylindre, teda problém s ostrosťou, a vtedy, keď aj prišli na trh operácie očí, oni boli ako keby vylúčení z tej kategórie, ktorá sa môže dať zoperovať, lebo na toto vraj nezaberalo. Už sa zmenila situácia aj v tomto smere a môžu si dať ľudia zoperovať aj tento zdravotný problém? Absolútne sa zmenila, čiže už v súčasnosti neexistuje ani cylinder, ktorý by sme nevedeli nejako odstrániť. Či už kombináciou, alebo len laserom. Takže astigmatizmus nie je vylúčený a práve to bola veľký krok dopredu, že technológia spracovania výsledkov vyšetrení dospela až do takého štádia, že sme vedeli dávkovať energiu laserového lúča rôzne na rôznych miestach. To je celý základ. Čiže my, keď máme astigmatizmus, to znamená nerovnaké zakrivenie rohovky v rôznych miestach, tak my musíme aj laserom na niektorom mieste odstrániť viac z rohovky, na druhom mieste menej. Dovtedy, kým boli tie technológie úplne v plienkach, tak vedel laser odstrániť jednu vrstvu alebo jednu hrúbku všade rovnako. A teraz už je to tak excelentne počítačovo riadené, že my vieme aj drobné jazvy odstraňovať, čiže úplne nepravidelnosti. Astigmatizmus patrí medzi nepravidelnosti rohovky symetrické, takže jedno miesto má viac a druhé má menej dioptrií a odstraníme. Ale existujú aj tzv. Aberácie vyššieho stupňa, to sú násobky, akoby povedané násobky astigmatizmu, čiže neexistuje len miesto s najväčšou a najmenším zakrivením alebo dioptrickou hodnotou, ale existuje 10 až 15 takýchto miest na rohovke, ktoré sú tiež symetrické, ale tá rohovka vyzerá ako margaretka. Čiže sa zapotíte pri operácii. Počítač. Áno, počítač, výborne. Myslím si, že sme ale potešili ľudí, ktorí majú vysoké dioptrie a sú im okuliare alebo kontaktné šošovky nepohodlné, pretože to znie tak celkom hladko už v dnešnej dobe. Tá medicína sa posúva stále milovými krokmi dopredu. Ešte si povedzme v závere, od akého veku je možné operáciu laserom absolvovať? Štandardne sa v európskych podmienkach od 18 rokov robia operácie. V Amerike je to od dospelosti, čiže 21 či 21. Takže tam je to iné, ale operácie sa dá urobiť v každom veku, ide naozaj zase len o indikáciu. Keď máte aj do 18 rokov. Čiže keď máte dieťa, ktoré má jedno oko úplne zdravé a na druhom oku sa vyvíjajú nejaké dioptrie, ktoré ho môžu
to oko penalizovať, takže znamená, že by sa nevyvíjalo správne jeho zrakové funkcie a mal by z toho doživotné následky. Okuliare kvôli tomu nosiť nebude alebo nemôže, tak je možné operáciu urobiť omnoho skôr aj u 6-7 ročného dieťaťa, ale je to veľmi, veľmi špecifické, veľmi aj podmienky, aj rozhodnutie, samozrejme treba 100-krát zvážiť, že či ten prínos bude dostačujúci, aby sme dieťa vystavili takémuto, nazvem, riziku, alebo teda akémukoľvek operačnému zákroku. A nie je štandardné, že by to robili všetky centra. Sú na to špecializované zariadenia, ktoré robia operácie aj u detí. Ale štandardne je to od 18, okolo 18 rokov, aby som povedal, že zajtra 18, tak už môžete ísť na operáciu okolo 18 rokov. Čo je dôležité zase povedať aj, že máme možnosť odstraňovať aj plusové dioptrie. To je úplne iná kapitola, čiže ďalekozrakí pacienti, ktorí nemusia mať celý život problém, jedine, že by dosiahli vysoký stupeň ďalekozrakosti, čiže to je tých plus 6 a viac, keď už ani v mladosti si nedokážu tie svoje plusové dioptrie sami vlastnou šošovkou, ktorú máme všetci v oku dokorigovať, tak aj plusové dioptrie vieme laserom odstraňovať, ale vieme pri vysokých pluskách ponúknuť aj iné postupy, ktoré nie sú laserové, pretože laserová refrakčná chirurgia nie je ideálna pre odstraňovanie plusových dioptrií, čiže tam je to zase na individuálnej úrovni. Myslím si, že to platí úplne pre každého pacienta. Základom, ako sme si už hovorili, je vyhľadať pracovisko, ktoré je naozaj kvalitné, nenaletieť na rôzne zľavy, poukážky a operácia prebehne aj s predoperačným vyšetrením v jeden deň. Toto nie je správna cesta. A základom je aj to, či vám vie operačné alebo chirurgické pracovisko prispôsobiť metódu vašim potrebám a nie vás prispôsobiť operačnému prístroju, ktorý majú. Aby sme sa v závere usmievali a videli lepšie. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do podcastov Zdravé reči. Dnes som sa o tom, ako odstrániť vysoké dioptrie, rozprávala s primárom očnej kliniky Neovízia, Radovanom Pivovarčím. Pekný deň vám želám ešte. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Podcast Zdravé reči vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Nepremeškajte príležitosť využívať jedinečné príspevky a benefity pre vaše zdravie a pridajte sa k našim spokojným poistencom. Viac na www.union.sk. Meníme životy k lepšiemu. Nápad, hlas aj úspech pre váš podcast. Komunikačná agentúra GetLike.